Ďaká stokárom za roky, za prežité stoky. Počkaj, ja som policajt, nie? Ahoj. Utíkaj. Eto, dievoška. Dajte mi nejaký papier, ja budem písať, proste písať. A s. Klas. Vlastne som klas. Klasik. Klasik. Čo mám napísať? Hole. Chlast. Chlas. Ty kokos, ako na to mohli písať, čo ti jebe? Čo ti... No, späť nejde. Čo ti jebe na tú hlavu? Otáznik ide. A kde je shift? Pod stavbom. A delete? Ale ty kokos, jaká kára toto? To je kontinentála. Máme v piči, či sa vám to páči a či nie. Za počítačem ako doma sem. Za počítačem. Minulý ma to zjebal, že doma jediný môj kamarát je počítač. No pozri, to je na A3, sleduj, to je riadny kolos. A ty čo máš, že sexy bombardiaky? A to sú normálne pánske. Veď to vidíš? No veď, áno. Sú pánske tanga. No Keby si mi som len nemal na niečo položku. také, tak by si videla, ako by som bol sexy. Poď tam. Dolámaný ako RK Soka. Ty 400 líčky dal? 4 iba? Veď ale vedľa výzve bolo miesto. Veď ďaleko mu sa chcelo hore trebať. Ty si ani hore nevyšiel? Aha, to bolo tako... Tam. Bol som vás pozrieť v noci, jasné, skontrolovať, nie, veď musím vás. Ježiš, my sme tu spali 4 a psi. Hej. Ešte to bolo do piči, ja som sa normálne, ráno som si takto lahla.